Dobrý deň, rada by som vás privítala na prednáškovom popoludní Viatenavia Trnava. Rada by som privítala pána doktora Jozefa Lacku, diabetológa z Trnavy, ktorého určite poznáte. Pán doktor Lutovský sa zdržal, o chvíľočku príde. A veľmi rada by som poďakovala aj doktorke alebo pani Kenigovej, riaditeľke tohto centra pre pomoci pre rodinu. Pán doktor Lacka a téma prednášky je screening komplikácií diabetu. Ďakujem veľmi pekne. Najprv by som chcel poďakovať organizátorom tohto podujatia, že ste to pekne zorganizovali. Vám, že tieto aktivity podporujete, vám všetkým, že vlastne vystupujeme z tej svojej osobnej komfortnej zóny a vlastne žijeme spoločenský život, čo je strašne dôležité v dnešnej dobe. Je dôležité sa stretávať, dôležité komunikovať, dôležité sa aj možno vzdelávať a vždycky sa vraví, že v jednote je sila, takže som rád, že sa stretávame. Dneska budeme hovoriť o screeningu komplikácií diabetu. Pred pár mesiacmi, alebo priebežne, ako si hovoríme za tie roky, prišlo vlastne k tomu, že môžeme povedať, že sa završila jedna veľká éra v diabetológii, zvlášť teda v liečbe diabetu druhého typu, a to je liečba, medikamentózna liečba. Marcom 2022 vlastne sa dostali slovenským pacientom lieky, ktoré sú najmodernejšie, dostali sa pacientom do používania a vlastne tento rok sa dostali do používania ešte navyše aj ďalšie lieky, ktoré umožňujú pacientom manažovať to ochorenie hneď od samého začiatku. Tým sa naplnila tá éra medikamentóznej liečby, ktorá nám hovorí o tom, že pri správnom životnom štýle, správnom užívaní liekov vieme redukovať kardiovaskulárne komplikácie. Myslím tým vážne kardiovaskulárne komplikácie, hej? Ktoré v klinických štúdiách sa sledujú. Mnohí z vás ste aj boli v klinických štúdiách, ktorí ste aj mojimi pacientami a vieme, že tam sa tieto priaznivé efekty snažíme dokázať. Začína nám nová éra a to je vlastne éra screeningu komplikácií cukrovky. Si predstavte, že ideme do ťažkej situácii, kde bude počet do lekárov neustále ubúdať. Frekvencia návštev doktorov bude podstatne dlhšia a chceme mať dobrý pocit aj pacienti, aj doktori, že všetko to, čo robíme, robíme dobre. A sú len dve cesty, ako to spraviť. Včasne zachytiť komplikácie, ten screening vlastne zo strany pacientov podstúpiť a vlastne využiť ešte ten potenciál, ktorý tu je, že nám pomôžu zdravotné sestry. Aj nová technológia pokročila v tom zmysle, že sa to dá realizovať. Komplikácie diabetu poznáme: postihnutie srdce, obličky, očí, neuropatia, samozrejme postihnutie nôh, kože, gastrointestinálne ťažkosti, ako je gastroparéza, depresia. Vieme, že pri diabete sa urýchlene vyvíja proces aterosklerózy a vlastne srdce je vyživované cievami, ako náhle sa zužuje, priesvituje to vlastne tá dýchavica, dušnosť, s ktorou sa pacienti stretávajú, ak majú cievy, ktoré nie sú dostatočne priepustné pre jednotlivé živiny. Ako náhle príde k zablokovaniu, vzniká infarkt myokardu. Preto je dôležité, prvá odpoveď na tento medicínsky problém je pohyb. A tí, ktorí ste moji pacienti, vždycky vám to hovorím, pozrite si cievy na rukách. Keď sa pohybujem, tvoria sa mi spojky a vlastne, keď sa pohybujem, tie spojky sú funkčné, že sa mi vytvoria nové spojenia, srdcový sval bude lepšie prekrvený. Keď nastane kríza, uzavrie sa niektorá cieva, ten rozsah postihnutého tkaniva bude podstatne menší. Logické, nie? Teda to znamená, že tí, ktorí ste diabetici, najmä na začiatku, ale počas celého obdobia diabetu pohybujem sa, striedam obdobia rýchlej chôdze, pomalej chôdze, tak aby som ten srdcový sval vycvičil aj na záťaž. Vieme, že to riziko je veľmi veľké. Diabetik má v podstate riziko
na cievnú príhodu, infarkt, tak ako jeho spolužiak, ktorý už prekonal infarkt. Je to obrovské riziko, 2-4-násobne väčšie oproti bežnej populácie. V podstate treba tomu predchádzať ABC, treba mať na pamäti glikovaný hemoglobín, to HbA1c, ktoré vám vyšetrujeme, má byť v cieľových hodnotách pod 7. Krvný tlak B, blood pressure, po anglicky preto je to B. Meriame si krvný tlak pravidelne 130/80, maximálne 140/85. Ak to mávam zvýšené, doma za normálnych podmienok, úprava antihypertenzívnej terapie. Cholesterol, LDL, tam to závisí vlastne od toho, v akom stave som. Ak som po infarkte podcievnej 1,4, ak som dlhodobo na inzulíne a diabetik 1,8, bežná populácia 2,6. Niektorí povedia, veď to je len biznis farmafiriem. Není to tak, je jasne dokázaný prínos z jasnej intervencie a znižovania hladín LDL cholesterolu. Dobre? Aj vlastne áno, vyvíjajú sa nové lieky, aj sám robím kopec klinických štúdií. Vlastne ak je niekto s nedobre kontrolovaným cholesterolom, je po infarkte, má nejaké zúženia, stačí dať vedieť, pozrieme, či má šancu sa dostať do tejto štúdie. Funkcie obličiek fungujú nám ako filter, zbavujú nás splodín metabolizmu. V podstate prvý znak poškodenia obličiek je, keď začnú strácať malé množstvo bielkoviny, to je ten mikroalbumín, preto vám dávam tie dve skúmavky, aby sme vlastne si dali vyšetriť moč na práve odpady bielkovín. Časná detekcia, my to nazývame aj renovaskulárne riziko. Ako náhle tie odpady bielkovín sú v obličkách, treba zbystriť pozornosť, veď je to vlastne veľmi dôležitý orgán a svedčí to vlastne o tom, že je poškodená vnútorná vystielka ciev v celom tele. V podstate ten glykemický stres, vysoké hodnoty cukru v krvi výrazným spôsobom zvyšujú záťaž organizmu. A nielen vysoká hodnota cukru v krvi, ale aj výrazné kolísanie glykémie. Vždycky to povie na príklade, keď vyťahujeme mäso z mrazničky a zamrazujeme ho. Máme taký jav, ktorý sa volá osmóza. Jednoducho, keď je nejaký hustý roztok, ako hustá krv, okolité tkanivá, vlastne ten hustý roztok odoberá vodu tým tkanivám. Keď sa to rozriedí, naopak, vystupuje voda z cievy do tých okolitých tkanív a vlastne tie tkanivá raz majú veľa tekutiny, druhýkrát málo, jednoducho stávajú sa menej hodnotnými, funkčnými, až nastávajú ťažké poškodenia týchto tkanív. V podstate veľmi dôležité je včas zachytiť tieto komplikácie, tá liečba je pomerne aj zložitá, dlhotrvajúca. Počasie, keď sa strácajú bielkoviny, dodávajú sa niektoré bielkoviny vo forme tabliet a jediná liečba de facto je transplantácia obličiek alebo hemodialýza. Funkcie obličiek postupne vlastne sledujeme. Rizikové faktory, vlastne, ktoré si treba všímať, je to, že naozaj musíme sa snažiť dobre držať kontrolu glykémii, krvný tlak. Niečo zohráva aj genetika. Chceme či nechceme a pozorujeme to, čím sme starší, tým viac sa podobáme na svojich rodičov. Sú to aj mládežníci medzi nami. Strašne sa im to nepáčilo, keď sú puberťáci, tak čo robia rodičia absolútne zlé. Ale veľakrát sme sa pristihli, že sme presne takí, ako naši rodičia. Že čím sme starší, tým je to vypuklejšie. Ono je to tak aj s tými chorobami. Vlastne dedíme to po svojich rodičoch na 80%. Potom sú samozrejme faktory vonkajšieho prostredia. A samozrejme potom je už niečo, čo je medzi nebom a zemou. Predísť známym rizikovým faktorom. Poškodenie obličiek je 10 až 20% pacientov.
Strašne málo sa to vyšetruje. Vyšetrenie moču na odpad bielkovín, čo je vlastne strašná škoda, že sa to zachytáva potom neskôr. Tí, ktorí sú jednotkári, tam to poškodenie obličiek je 12-krát vyššie oproti iným typom populácie. Veľkú úlohu zohráva samozrejme, ako sme si povedali, aj nejaká tá rasová príslušnosť. Čierna rasa a indiáni majú poškodenie obličiek oveľa vyššie v porovnaní s ako kaukazoidnou populáciou, ktorí sme väčšinovo my, teda kaukazoidná populácia. Očné komplikácie, hlavná príčina slepoty, včasná liečba je kritická, tam si treba povedať, že tých poškodení obličiek máme niekoľko. Prvé je teda diabetická retinopatia, potom môže byť glaukom a oveľa častejší výskyt katarakty. Častokrát sa to spája, že ten glaukom, teda zelený zákal, je častejší u diabetikov. Vlastne zvýšený vnútoročný tlak musí byť liečený, pretože ten vysoký tlak tlačí na nervové zakončenia, čo vlastne vedie potom k odumieraniu nervov a postupnej strate zraku. Čo sa týka katarakta, to je vlastne poškodenie šošovky, tá sa nám postupne mení, zakaluje sa, liečba veľmi jednoduchá, to je operácia. Tam je to u diabetikov veľmi časté katarakta, 60%, vyššia pravdepodobnosť, že pacient tú kataraktu dostane. A samozrejme, keď je niekto diabetik, tak samozrejme dostáva túto kataraktu oveľa častejšom, skoršom veku. Retinopatia, to je veľká téma. V zásade si to treba predstaviť tak, že tie cievy, ktoré sú v očiach, sú veľmi jemné, fragilné. To znamená, veľmi ľahko prepustia krv, za ktorými cestujú, vlastne oni, keď sa tá krv vyleje, uvoľňujú sa aj rastové faktory, za ktorými vlastne sa novotvorí cieva, ktorá vlastne prerastá pred sietnicu, čo vlastne môže viesť k slepote, alebo sa prekryjú tie bunky, cez ktoré vidíme. Takže treba mať časný screening, včasné zachytenie, včasnú liečbu, byť pravidelne sledovaný. A treba povedať, že aj štát, zdravotné poisťovne podporujú pacientov, ktorí sa dobre liečia. A vlastne tam je rozhodujúci glikovaný hemoglobín 8,5. Všetci dostanú liečbu, aby nestratili zrak, ale tí, ktorí majú pod 8,5 glikovaný hemoglobín, dostanú kvalitnejšiu liečbu oproti tým, ktorí majú vyššie hodnoty. Z toho dôvodu, že v dnešnej dobe každý pacient má prostriedky a možnosti na to, aby mal optimálnu kontrolu. Inými slovami, ten antirastový faktor, ja neviem, pre vašu predstavu, stojí asi 600 €. Máme dve oči, to je 1200 a sú ľudia, ktorí mali aj 40 podaní. Hej. Sú to obrovské zdroje, ale však chvála Bohu, ľuďom to treba dať, aby nemali stratu zraku. Ale zase na druhej strane treba povedať, lepšie ťažkostiam predchádzať, ako ich následne liečiť. Takto to vyzerá aj demonstratívne, ako ľudia vidia, vlastne keď majú tú diabetickú retinopatiu. Teda také čierne pláčiky v tom obraze sa začínajú objavovať. Nervové tkanivo, 30-50% pacientov má poškodenie nervového tkaniva. Najvypuklejšia forma je pálenie, štípanie chodidiel v čase, keď človek chce ísť spať, ktorý ho to najviac omíňa. V podstate častokrát to býva už pred zistením cukrovky. U chlapov s nedobre kontrolovanou cukrovkou autonómna neuropatia je vlastne tá, ktorá vedie k erekcii. Že jednoducho, kto nemá dobre kontrolovanú cukrovku, chlapi oveľa rýchlejšie strácajú mať schopnosť erekcie. Tých neuropatí je viacero typov, postihuje nám prakticky celý organizmus. Pomerne závažná je kardiálna autonómna neuropatia, že srdce vám búcha stále rovnakým tempom bez ohľadu na to, či ste v kľude, pohybujete sa, stojíte, sedíte. Jednoducho to je prakticky pre organizmus
vyslovene atypická situácia. Potom tam máme problémy, ktoré sa môžu dotýkať napríklad močového mechúra, tráviacich ťažkostí, gastroparéza, to znamená, že tá potrava ostáva veľmi dlho v žalúdku, 4, 5, 6 hodín namiesto 3 hodín, potom má človek z toho ťažoby, takže nervové tkanivo máme prakticky všade a tým pádom aj tie príznaky sú mnohopočetné, častokrát nebývajú rozpoznané. Liečba je možná, prakticky prostredníctvom derivátov vitamínu B. A to je vlastne tá kyselina dioktová napríklad. Poškodenie nôh, prvý znak sú kožné zmeny, že vypadajú vlastne chlpy, tie akrá sú také studenšie, nevie sa rozlíšiť teplo, chlad, vlastne je tam zhoršená cirkulácia, treba sa pravidelne kontrolovať nohy a vlastne pri tom pri poškodení včasná návšteva u lekára. Ťažkostiam je vždy lepšie predchádzať, ako je následne liečiť. Ako ísť na to? Máme niekoľko možností, ako tieto vyšetreniami zachytiť tieto komplikácie. Stroj nikdy nie je unavený, stroj vlastne vždy reprodukuje rovnaké výsledky. V podstate tam sa aj stráca taký ten subjektívny pohľad na vec. A vlastne včasný záchyt je samozrejme vysoko efektívny z pohľadu včasnej liečby. Naozaj sme v súčasnosti v takej situácii, kedy systém zdravotnej starostlivosti tieto veci nerieši a treba, ako som povedal, začína nová éra, že niečo také v budúcnosti bude dostupné. A je dostupné, napríklad u mňa v ambulancii. Celé je to vlastne o tom, že ten počet návštev sa bude zmenšovať, treba byť dobre vyšetrený, pretože keď prídem neskôr na kontrolu, aby som mala istotu, že tie komplikácie nemám. Dá sa vlastne vyšetriť nervové tkanivo dvomi spôsobmi. Biotenziometrom, to znamená vibračná citlivosť na nohy, či pacient cíti, necíti a meria sa, kedy začína cítiť. Hej. Subjektívne teda stlačí taký gombík, že alebo povie, už cítim, hej, ten vibračný podnet. To je prvá skupina. To je vlastne na takú tie veľké motorické vlákna. Druhá skupina vyšetrení sú na autonómnu neuropatiu. Ten prístroj sa volá Pseudoscan. On zachytí teda poškodenie drobných vlákien. V podstate je veľká spojitosť medzi tou neuropatiou včasnou, poškodením napríklad obličiek alebo kardiálnou autonómnou neuropatiou. Treba povedať, ani jedno z týchto vyšetrení nie je hradené zo zdravotného poistenia. Aby ste mali možno predstavu o tých cenách tých prístrojov, Pseudoscan stojí 20 000, biotenziometer stojí 5 000. Ďalšia metodika, ktorou to vieme robiť, je screening retinopatie. Tá kamera stojí 20 000, poplatok za umelú inteligenciu je 5,60. Výhoda, vlastne to je ako keď ste v Mercedese. Nemusíme rozklapkávať oči, spraví sa to hneď pri kontrole na ambulancii, odošle sa výsledok na umelú inteligenciu, ktorá to vyhodnotí. To vyhodnotenie je veľmi jednoduché, teda je katalóg diagnóz a vlastne ten počítač to spracováva klasicky počítačovo, hej. Čiže je pomerne jednoduchá vec. Trvá to zhruba vyšetrenie 5 až 10 minút, vyhodnotenie ďalších 5 minút, nehradené zo zdravotného poistenia a nenahradzuje samozrejme kompletné očné vyšetrenie. Ak je zachytený pozitívny nález, pacient je odoslaný k oftalmologovi do trvalej starostlivosti. A na tomto je krásny príklad zaostávania slovenského zdravotníctva oproti českému zdravotníctvu, pretože v Čechách si povedali, že my chceme, aby sme tých ľudí zachytili, aby sme nemuseli dávať 600-eurové injekcie do očí,
tak zachytíme tie poškodenia očí zavčasu. Tak si povedali cena stroja, delená amortizácia, plus cena práce, plus cena za umelú inteligenciu a tam je vyšlo cena vyšetrenia 27 €. Na Slovensku 0. A vlastne keď sme sa bavili s oftalmológmi, tak na Slovensku sme zistili, že zdravotné poistenie oftalmológom uhrádzajú vyšetrenie jedného oka zdravotné poisťovne. Preto častokrát sa stretávate s tým, že tí očiari si pýtajú poplatky za to vyšetrenie. Dobre? Okolo 5-7 € vlastne to vyjde. Teda dokonca neuhradia vyšetrenie dvoch očí, ale jedného. Proste to sú absurdnosti, s ktorými sa stretávame. V podstate túto kameru napríklad na ambulancii mám. Samozrejme musí to byť s úhradou, alebo teda ak ten pacient vyšetrenie chce, je to s úhradou pacienta. Ako som povedal, je to screening, včasné zachytenie. Tá záchytnosť je zhruba na úrovni 20% v Trnave, na východnom Slovensku asi 30% a v Českej republike asi tak 12-14%. Vlastne princíp je v tom, že pacient necíti žiadne poškodenie tých očí, veď to je screening, zachytenie zavčasu. Keď už človek začne cítiť, už je zle. Alebo sa zobudí a má zakrvácané oči, to už je veľmi zle. Takže toto screeningové vyšetrenie je vlastne dostupné. Takto vyzerá ten biotenziometer, o ktorom som vám hovoril. Samozrejme, takto vyzerá vlastne ten sudosken, tá kožná odporová citlivosť. Tam je to cez nízke napätie. Treba povedať, že proste napríklad, aby ste mali predstavu, tá kovová platnička stojí asi 3000 €. To znamená, je určené na 1000 vyšetrení. To znamená, že všetko má svoju nejakú tú hodnotu a ten stroj stojí 20 000. Na Slovensku je jeden, ktorý je v mojej ambulancii. Dobre. Vieme vlastne aj túto liečbu nejakým spôsobom poskytovať v ambulancii, infúznú liečbu pomocou kyseliny tioktovej. Sme na to prakticky pripravení, že vieme poskytnúť v našej ambulancii aj infúznú liečbu. Ten, kto má také tie silné pálivé bolesti neuropatického pôvodu, nie iné, že bolesti hrta, nie. Iba to, čo súvisí s cukrovkou, to môžeme vlastne liečiť. A ideálny screening komplikácií je taký, že pacient príde, láhne si na lôžko, niektorí si to možno aj mali, zmeria, urobíme mu EKG, urobíme prietoky končatín, to znamená, že niektorí v preventívkach vám to robili, že cievy, či sú priechodné, potom pacient, keď leží, zároveň sa mu spraví vyšetrenie vlastne biotenziometria, to znamená, či v tie nohy v akom sú stave, neuropatia a vlastne screening toho očného pozadia. Vlastne to sme sa rozhodli, že budeme to robiť u pacientov, ktorí si to budú vlastne želať, tento screening mať. Takže vlastne sme sa rozhodli, že to bude v cene 30 €. Takýto komplexný screening. A vlastne vieme robiť aj tú infúznú terapiu. Tam je tiež nejaká spolúčasť pacienta. Prečo? Zdravotná poisťovňa uhrádza 9 € za podanie infúzie. Keď sme si prerátali vlastne fixný náklad za to, že tú ambulanciu mám, že platím nájomné, musím mať vybavenie, počítače, stroje, je to 6 € na ambulantnú hodinu. Prosím, bez ohľadu, platím 6 € za každú hodinu, za to, že tú ambulanciu mám. No keď mi niekto zaplatí 9 € za nejaký výkon, tak jednoducho, kde sú tí ľudia? Preto sú tie spolúčasti na Slovensku také. Si nemôžete hnevať na lekárov. Prvý darebák je štát, ktorý vlastne miesto plnej vymeriavacej sumy
dá 60% vymeriavacieho základu, to znamená v Čechách na poistenca mesiac platia poisťovne 70 eur, na Slovensku 30. Jednoducho to nespravíte, bez peniazy to nespravíte. Jednoducho to nejde. Hej, takže to je asi prvé, teda keď to sa vraciame potom k tým všeobecným témam, že niekto sľubuje istoty pre všetkým, všetci budú mať všetko budú mať zadarmo. To sme už mali, všetci mali všetko a nikto nemá nič. Dobre? Nič nie je zadarmo. A vy ste vlastne možno mali predstavu teda, že lekári nie sú tí, ktorí sú zbojníci, hej, že ktorí sú chamtiví. Je to skôr naopak, je to služba pre ľudí, ktorú vám chcú poskytnúť a závisí od pacientov, kto tú službu vlastne si bude želať a hlavne, že či ju potrebuje. Dobre, to je strašne dôležité, aby ten človek ju potreboval. Dobre, ak máte niekto nejakú otázku, kľudne sa spýtajte, páči sa. Chcem sa spýtať, či tieto vlastnosti poskytujete len tým, čo sú už diabetici, že berú lieky, alebo aj takí ako ja, že ešte neberiem na diabetes lieky, ale mám okolo tých 6%. Áno, pre všetkých tých pacientov. Samozrejme, to má vlastne význam aj pomaly s tým trvaním diabetu. Na začiatku je v podstate dobré, keď človek vie, ako na tom je, a postupne si tie, jak by som to nazval, screeningové vyšetrenia spraviť. To stačí raz za rok, raz za 2 roky. Už potom, keď je ten diabetes dlhšie trvajúci, tak samozrejme asi v tom ročnom intervale. To stačí, to netreba častejšie. Tie veci nejdu tak rýchlo. Častokrát je to v tom zanedbaní, dlhodobom zanedbaní. A ako sa to objednáva u vás? U nás prakticky to so sestričkami sa dohodnúť. Osobne, alebo aj áno, dá sa to objednať aj mailom, aj osobne. Hej. Prakticky je to taká tá inovácia, vlastne, jak tomu viedlo to, že naozaj na počítaču mám teraz 6 000 ľudí a som si povedal, veď tú zdravotnú starostlivosť, keď chcem robiť dobre, ako to mám spraviť? A jediná cesta je, že proste budeme robiť vlastne tak, že zachytíme komplikácie a povieme ľuďom, hej. A už predsa len, ja si myslím, že to funguje, že každý rozumný človek, keď sa mu povie, toto vám hrozí, už sa začne o seba starať. Asi tak by to malo aj byť. A toto je aj tá cesta do budúcnosti. Lieky vám vieme napísať, to je pár sekúnd, ale my potrebujeme zabrániť vzniku komplikáciám. Dobre, tak ďakujem za pozornosť.